Ahoj Karolinka. Dnes večer rozprávka sa volá Palác na rozbitie. V Buste Arsíziu, to je také mesto, boli kedysi ľudia veľmi ustarostení, pretože deti všetko rozbíjali. O podrážkach, nohaviciach a školských taškách ani nehovoriac. Rozbíjali obloky, keď sa hrali futbal. Rozbíjali taniere pri stole a poháre v bufetoch. Múry nerozbíjali iba preto, že nemali na porúdzi kladivá. Rodičia nevedeli, čo si s nimi počať a obrátili sa na starostu. Dáme im pokutu? Navrhoval starosta. To vám pekne ďakujeme, namietali rodičia. Akože ju potom zaplatíme? Črepinami? Našťastie bolo v meste veľa účtovníkov. Na 3 občanov pripadá 1 a všetci vedia výborne rátať. Najlepším počtárom bol účtovník Gamberoni. Starý pán, mal veľa vnukov a preto mal s črepinami veľké skúsenosti. Vzal papier, ceruzku a porátal škody, ktoré deti z Busta Arsízia spôsobili, keď roztlkli toľko krásnych a užitočných vecí. Vyšla mu hrozitánska suma. Milióny, tisícky, 14 a 33. Za polovicu tejto sumy môžeme postaviť palác a prinútiť deti, aby ho roztlkli. Ak ich ani to nevylieči, tak ich už nevylieči nič. Návrh účtovníka bol prijatý. Palác bol postavený za 4 a 4, to je 8 a 2 sú 10. Bol vysoký, 7-poschodový, mal 99 izieb, každá izba bola plná nábytku a v každom kuse nábytku bolo plno náčinia a súprav, nepočítajúc do toho množstvo zrkadiel a kohútikov. V ten deň, keď slávnostne odovzdávali palác, dostalo každé dieťa kladivo a na starostov pokyn sa dvere paláca do Korán otvorili. Škoda, že televízia sa omeškala. Mohla vysielať dobrý program. Kto to videl na vlastné oči a počul na vlastné uši, prisahá, že 3. svetová vojna, bodaj by už nikdy nebola, by nevyzerala strašnejšie. Deti prechádzali z izby do izby ako Attilovo vojsko a kladivami roztlkali všetko, na čo naďabili. Údery bolo počuť v celej Lombardii a v polovici Švajčiarska. Deti, nie vyššie ako mačacie chvostíky, vrhli sa na skrine, veľké ako vojnové krížniky, a tak dôkladne ich zničili, že z nich nezostali ani triesky. Aj deti zo škôlky, krásne a utešené v ružových a nezábudkových zásterkách, roztlkali usilovne kávové súpravy na jemnučký prášok, ktorým si potom pudrovali tvár. Na konci prvého dňa nezostal ani pohárik celý. Na konci druhého dňa už nebolo ani jednej stoličky. Na 3. deň sa vrhli deti na steny, počínajúc najvyšším poschodím. Ale keď prišli na 4. poschodie, boli už nasmrť unavené a pokryté prachom ako Napoleónovi vojaci na púšti. Nechali palác jeho osudu, horko ťažko sa dotackali domov a zaspali bez večere. Teraz sa už naozaj vybúrili a nemali chuť ďalej rozbíjať. Zrazu sa stali jemnými a ľahučkými ako motýle. Celkom dobre mohli hrať futbal na ihrisku s kryštáľovými pohármi a neboli by ani jeden rozbili. Účtovník Gamberoni porátal škody a dokázal, že mesto Busto Arsízio usporilo 2 milióny a 7. Čo zostalo ešte z paláca, ponechali na vôľu občanov, aby s tým naložili, ako chcú. Vtedy bolo vidno,
ako sa niektorí páni s koženými aktovkami a so silnými okuliarmi, mestskí úradníci, notári a radcovia chytajú kladív a pribiehajú búrať steny alebo strhávať schody. Tlkli kladivami s takou chuťou, že po každom údere cítili, ako mladnú. Je to lepšie, ako škriepiť sa so ženou, vraveli uveličene. Je to lepšie, ako roztlkať doma popolníky a taniere z dobrých súprav, svadobné darčeky, a znovu sa rozospievali kladivá. Na znamenie vďačnosti mesto Busto Arsizio vyznamenalo účtovníka Gamberoniho medailou so zlatou dierou. Dobrú noc.